Toto je náš prvý pokus o nějaké Volhooker projekt, YouTube kanál, vec. Agresivná energie. Bum bum bararu raruru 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 bum bum bararu raruru raruru raruru. Diváci, právě jsme na cestě do štúdia. Dnes nás čaká zaujímavý deň. Čo si to myslíš, Murko? Čaká vás zaujímavý deň. Tak čo, Filip, aké máš dnes očakávania? A všeobecne v živote. Začni ty dnešku. Pro dnešek očekávám, že uděláme písničku. Neočekávám žádnou její kvalitu, ale tu písničku očekávám. Držím palce. A všeobecné ty očekávania? Co si právě v životě, co jsou ty největší priority? Jedno bych chtěl jet tam na tom koni. Tak aby jsme to dneska měli zajímavý, tu session, tak jsem objednal speciální zábavu, pojďte se podívat. Neuvěřitelné. To jsou husinkové dráhy. No Filip, a vlastně proč jsi se rozhodl za jeden den urobit pesničku? A jaké máš důvody? Protože to je zábavný a vytvořit si na sebe na jednu stranu trošku tlak, na druhou stranu to, že když si řekne, že ten výsledek nemusí být dobrý, tak to začne být hrozně zábavný všechno. A ten výsledek nebude dobrý. Tady jsem včera namajkoval bubny. Ty jsi zlatý. A tady jsou. Jo. Wow. Tak, a to čo je za krabice? To je speciální, to je takzvaný RoboMic. RoboMikrofon. Který vyrobil Robo. A to je Supas. To je reprák, který je zapojený naopak. A on snímá hluboké basy. Wow, každý mikrofon je vlastně reprák, či zapojený naopak. Svým způsobem? Svým způsobem jsme všetci vlastně reprák, či zapojený naopak. Nemáme kávu. Nemáme kávu. Oni pomoct. Uklidili jsme bordel na stole, aby se tady na to dalo koukat, takže vítejte v fejkově uklízené místnosti. Současně bychom chtěli předem poděkovat kapele The Switch, že nám tady nechala 90% svého vybavení, protože je možný, že něco z toho použijem. Mám to povolený a půjdeme nastavit gainy s Adrianem na bubny, aby nám to hezky všecko šlapalo a fungovalo. Zapojíme nějaký čudlátka, nějaký krabici lundy. A už bych potřeboval, aby přišel Rony, protože tady budu kroutit něco, on pak přijde a pošle mi do prdel. A Rony přijde a donesí je co? Kávu! Kávu! To nie je ten snare, inak ja som chcel, že kebyže na tejto nahrávke, ktorá ešte neviem aká bude, ja som začal počúvať zase jednu metal, a keby sme tam mali ja proste veľmi vysoký snare, že ja ešte vyššie, kebyže ho dám. Klidne, kámo, jako ja som pro. Ja som poslúchal POD celý týden, takže Dobre. Dělat jakoby beatový zvuk proste bubnu. Že vlastne kopák bola tam najväčšia vec. No. Bum. Přesne tak. Ja som klidne pro. Čaute vlogery, ty už si taký simulant, že ani ruku cez to nemáš. Cože? Čau. Chceme spraviť nejaké pesničky? Poďme. Pomena. Počuli sme, že hej, vraj. Boli sme pribití. Čaute naši krásni fanúšikovia, ľudia, čo sa pozerajú na takéto videá. Toto je náš prvý pokus o nejaké Volhooker projekt, YouTube, chceme mať kanál, vec. A vlastne som dostal taký nápad, že by sme skúsili spraviť niečo na štýl challenge, kde by sme sa všetci stretli, čo sa stalo úspešne. Všetci mali čas. Sme tu. A skúsili by sme vlastne za jeden deň urobiť celý song od začiatku do konca. Ale pravdepodobne to budú 2 dní. Budeme vás nosiť so sebou, hey. Ak ste v tej kamere. Ak ste v tej kamere, ozvíte sa! No a uvidíme, ako to pôjde, no. Máme nazvučené bice a a teď pôjdem jamovať veľa. Prázdny projekt. Naháňame tú surovosť potom, ako sme vyčerpaní s produkovania albumu, čo zabralo veľa energie, tak teraz chceme robiť niečo také syrové. Jednoduché. Syrové, ale vegánsky syr. Hej. Ale v podstate to vzniklo ako z toho nápadu, že my tým, že vlastne s Filipom sa živíme tým, že celý čas sme za počítačom a produkujeme pre iných, tak sme sa chceli dostať preč z toho počítaču a produkovať vlastne a robiť spolu, proste skladať skladby. Tak ako sa to má podľa mňa robiť, alebo tak ako sa to robilo dakedy proste. Že taký ten, že máš v ruke nástroj, už to je prvý point, že zapnutý aparát vedľa seba, ktorý je na hlas. A proste budeme hrať, no. Takže máme MIDI ban na tento songwriting. Hej. Celkom jo, no. A ja by som ešte chcel byť bez metronómu, ale to niečo sa podarí. Nepodarí, lebo aj s metronómom máme problémy.
Ja, donesli ste kávu? No niesli. Wow, tak urobíme. Urobíme. To, a to naozaj? Jo, dáme to na aparáty a vlastne ten plán je taký, že si to zahráme spolu všetci niečo. To. To ešte neexistuje. Máme tu možnosť, teraz tu má tento maršál, takže tento maršál dáme preč a dáme sa druhý maršál. To je moja krabica na petržleny. Jeden petržlen. Doporučil by si ľuďom petržlen? Petržlen. Áno. A tu máme. A tu? Vitamín. Boli sme v Lidli. Mali v zľave. Lidl, aby ste nás chceli sponzorovať. Lidl. Dnes. Sprejme zvučku. Tak dneska robíme zvučku na Lidl. Zaskrimuj. Lidl. Aký má slogan Lidl? Lidl. Tu nakupujem, tu som človekom. Lidl má vegan veci. Lidl vegan. To si ty, Maťo. Ty si Lidl vegan. Prečo? Ja mám úplne v piči hlas. Dneska spívaš jenom ty. No dobré. Dobre. Aďo káva. V čom bude pesnička? Ideme sa hnevať na niekoho? Ja by som chcel, aby tam boli drsné, dlhé, prázdne struny. Aby si mohol byť ako, že... Chápeš, ako také dáke. Okay. Co by mne strašne bavilo, ako challengenúť sebe, proste to nahrát prstama. Ale... Ní. Na budúce. Vieš čo, na budúce. No, vole. Prostě přesně věci typu POD Biscuit, tak oni mají jako melodickou tu basu prstama, že hrajou takový jakoby synťákový položený vlastně plochy prstama nebo něco, a v momentě, kdy přijde riff, tak klidně trsátkem to jebat, ale... Melodická basa se mi páčí, mně se páčí ten... Jo a... Ten zvuk snare. Jo. Tak ešte vyššie jadu v tom príklade. Maťa, čo ťa teraz baví? Ja by som tam rád mal aj scream, trochu viac aj screamu. No veď jasné. No veď jasné, aj my by sme radi. A melodické popové spevíky. Mhm. Kde si to dáva smysl? Inak, počúvali ste náš prvý album niekedy teraz. Strašné, čo? Okrem toho, že strašne, ja som si všimol jednu zaujímavú vec, že Maťo tam spieva ako taký typický emo spevák. Že máš taký ten... Nie, nie. Jo. Proste oni, tie emo spevy proste... Pretože to bolo vlastne ničím cool. Máme tému songu. Poď na to, dáš to. Poď na to, dáš to, bráško. Že už si taký na hranici toho, že sa vzdáš a to si ešte pustíš, až sa nevzdáš. Ťa jebne. Hej, ťa pojebne. Ešte ide jebnúť, ale si to pustíš a potom a ha ha. Že stojíš na tej križovat, ha ha. A ten kokot proste nedá svoje rúko odpočiť do tvojej strany. Tak nemôžeš, tak si David. Musí mi odjebalo, musí sa sluchátka. Ja som si chcel dať, ale... To je strašné. To basa znie strašne dobre, čo jebe. Agresívna energia. Bum bum. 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 Bum bum.